Dobrý deň, vážení návštevníci. Chcela by som vás pozvať na prvú akciu novovzniknutého operného štúdia Opery SND. Moje meno je Zuzana Fischerová a touto akciou vás budem sprevádzať a dnes vám ukážem cestu, ktorou sa k nám dostanete. Tak poďte so mnou. Prvýkrát budete mať možnosť vidieť a počuť členov operného štúdia na tejto akcii, ktorá je pre nich otváracím koncertom. Vypočujete si známe i neznáme árie spracované scénicky v alternatívnom priestore nášho skúšobného javiska. Koncert sa bude konať 16. novembra v rámci Noci divadiel od 19. hodine večernej. Srdečne vás pozývame, vstup je zdarma, stačí sa prihlásiť na adrese prihlasovanie.snd.sk, ktorú vidíte na obrazovke. Tešíme sa na vás, do skorého videnia.